Čaute, počúvajte, ja som sa rozhodla, že vám dnes natočím video o tarotových kartách. Budem rozprávať o tom, ako som sa dostala celkovo k vešteniu, ako z môjho pohľadu fungujú tarotové karty, kedy fungujú, kedy nefungujú. Dám vám nejaké rady a tipy na to, ako sa môžete napríklad sami naučiť vykladať z kariet. A poviem vám, čo pomohlo mne a myslím si, že to môže pomôcť aj vám. Začnem ja tým, že vám poviem, ako som sa ja ku kartám dostala. Celkovo duchovnom sa zaoberám asi od 14 rokov, momentálne mám 23. Takže to je nejakých 9 rokov, kedy som prvýkrát nejak videla, že existuje takéto nejaké ponímanie, čo sa týka duchovného sveta, a to boli prvé videá, ktoré mi kamarátka poslala, ktoré som videla v 14, boli od Miška Drienika. On bol úplne môj prvý guru, prvý človek, ktorého ja som sledovala, ktorý sa týmito vecami verejne zaoberal, pretože proste pred 10 rokami to nebolo všade tak ospevované, ako je to teraz, čo je inak super, že už aj sa to dostáva k normálnym ľuďom, že nejaké duchovno, nejaké energie, nejaké manifestácie, zákon príťažlivosti, ako si priťahujeme veci, ľudí do života a čo s tým robiť a čo nerobiť. A je to krásne, ako sa to za ten čas rozkvitlo. 9 rokov dozadu tu naozaj vtedy bol iba Michal Drienik, myslím, že on bol úplne z prvých, ktorý točil videá na YouTube o zákone príťažlivosti. A takže to bol taký nejaký môj prvý dotyk s tou spiritualitou, kde som ho počúvala a následne som sa tomu začala viacej venovať. Venovala som sa astrológii, fakt veci do hĺbky, študujem to proste 10 rokov. Je to vec, ktorá ma v podstate nikdy nejak neobyšla, to duchovno. Roky som sa tým neustále nejakým spôsobom zaoberala, stále som nasávala informácie a neskôr som sa ich učila a dávať do praxe. Čiže to bol nejaký úplný začiatok, že mala som nejaké už základy, už som pracovala s manifestáciou a takéto veci. Všímala som si tie zákony, ako fungujú v praxi a učila som sa s nimi pracovať. To mi pripomína kartu mága. Kto vie, ten vie. Lebo tá je presne o tom, kde na základe tých informácií a vecí, hej, aj v hmote, ktoré už máš a práce s energiou, si už vieš vyskladávať ten život podľa seba. A pokiaľ je to v súlade s tvojou dušou, tak všetky sily ti budú pomáhať k tomu, aby si naplnil to, čo tu v tom svete spraviť máš, v tomto živote. A to je, keby sa potom celý vesmír spojil v tvoje dobro, pokiaľ sú tvoje ambície, ciele mierené čisto. Že nie sú poháňané nejakými negatívnymi emóciami, ale robíš veci naozaj z lásky a pretože cítiš, že tvoja duša ťa tam jednoducho ťahá. A vtedy si akoby v súlade. Vtedy veci idú same od seba, keď im samozrejme dopomáhaš. Hej? Čiže sa musíš vyladiť, keby zosúladiť s tou esenciou svojej duše. Musíš ju počúvať. A vtedy okolie musí ísť bokom, pretože tie informácie ťaháš zo seba. Ťaháš ich zo svojho vnútra. A tento princíp ja využívam aj pri čítaní z kariet. Ja počúvam svoju dušu. Poviem vám teda, ako som sa dostala konkrétne už k tarotu. Možno to bude znieť zvláštne pre niektorých ľudí, ale jednoducho v tom momente, to bolo asi 5 rokov dozadu, keď som začala nejak vnímať tie taroty a bolo to tak nenáhodnou náhodou a ja som vedela už vtedy, že to mi vesmír dáva signál, aby som sa tomuto venovala hlbšie. A následne som naozaj začala si tie karty študovať a venovať sa konkrétne tarotu a ako funguje a tak ďalej, a idem s vami zdieľať nejaké poznatky moje už z praxe. Bol rok 21, leto, a ja som mala celý nejak pol roka, alebo fakt som mala také obdobie, kedy som sa veľmi venovala aj meditácii,
Išla som si veľmi veľa spiritualitu, bolo mi fajn v živote. A jeden deň v lete som sa zobudila, normálne bola som sama doma, zobudila som sa, vstala som v izbe mojej a išla som automaticky, prvé intuitívne, čo mi napadlo, zapla som si, to nebolo také, že ty rozmýšľaš nad tým, že čo ideš robiť, ale to bolo intuitívne, to bolo takto. Ja som vedela. Nevedela som, čo sa ide diať, ale takto som vedela, že toto idem urobiť. Nevedela som prečo. To je tá intuícia. Ty nepotrebuješ vedieť prečo. Ty cítiš a iba to urob. Bez otázok, bez analyzovania, len to sprav. To, čo ti hovorí tá duša. A presne takto som ja ráno jeden deň sa zobudila. Otvorila som si notebook, otvorila som si YouTube, napísala som si tam úplne spontánne, som si napísala do YouTube, že vodnár. A bola som taká, že čo mi vyhodí, hej, na vodnára, pretože moje slnečné znamenie je vodnár. A zo srandy som bola taká, že tak čo mi to tam nájde. A pustila som si prvé video, čo sa mi ukázalo. A ľudia, to bolo tak magic. Takže som si zapla prvé video, čo mi tam vyšlo. A bol to kolektívny výklad pre vodnárov na ten týždeň, ktorý akurát vtedy prebiehal. A bol to taký chlapík, vykladal si karty a rozprával pre vodnárov na ten aktuálny týždeň. To video malo asi 10-15 minút a ja celý jeden čas, každé jedno slovo, to bol akože fakt magický zlomový moment, čo som si to vtedy ani neuvedomila, ale veľa sa zmenilo. Len takouto nenáhodnou náhodou. Bola to synchronicita, bolo to niečo, čo vesmír odo mňa chcel, aby som urobila, aby som si všimla, aby som išla touto cestou. Bolo to zhora mi dané. A bola som obdarená práve tým, že som mala aj možnosť si to vôbec všimnúť. Vďaka tomu dar za to, ako som sa vtedy osobnostne posunula, že som bola pripravená takto tie veci uchopiť a pochopiť. Presne v ten moment. Synchronicita. Preto sa to stalo. A niečo mi to malo ďalej ukázať. Ja som sa toho chytila. Počúvala som to video, celých 10-15 minút som mala úplne husiu kožu. Husia koža znamená, že s tebou tá vec rezonuje. Hej, pokiaľ to nie je, že zo zimy. Napríklad niekto ti rozpráva nejaký príbeh, niečo, čo sa mu stalo a je to tak reálne, že máš z toho husiu kožu a znamená to, že tá vec je pravda. Že rezonuješ, alebo že tvoja duša rezonuje s tou pravdou, ktorú ti ten človek rozpráva. Je to také potvrdenie. A úplne so mnou rezonovalo to video proste a prvýkrát som bola taká, že okej, že tarot, že možno na tom niečo bude. Hej, dovtedy som to vôbec neriešila. A potom som presne si začala takto počúvať tie videjka. Boli to aj presne, že máš takto 3 karty a máš si vybrať kôpku. Hej, také kolektívne odkazy, ktoré ja teraz niekedy dávam tiež na svoj Instagram, že si môžete vybrať a pod každou kôpkou máš odkaz práve pre teba, tú, ktorú si vyberieš. Strašne ma to začalo baviť a hneď som bola taká, že ty kokos, že to sa musím sa naučiť tej taroty a že je to proste strašná halus a vtedy som ešte nevedela v podstate, že do čoho idem, hej, že tie taroty slúžia k osobnostnému rastu, k vývinu, k posunu, k rozriešeniu situácie, k tomu, aby si získal pohľad nad tou situáciou, s ktorou si nevieš rady a to robím ja vo výkladoch, že ja pomáham vidieť akoby celú tú pravdu, možno z takej širšej perspektívy, kde ty mi nemusíš o tej veci, o tej situácii povedať nič, pretože ja nežiadam od vás, aby ste mi niekedy dokonca ani otázky písali, ale nechcem od vás, aby ste mi rozpisovali vašu situáciu, ja to nepotrebujem. Často je to ešte skreslené, keď vy mi raz za čas niekto mi napíše tú vašu situáciu a býva veľmi skreslená, veľmi zúžená do toho vášho osobného pohľadu a to nie je niečo, čo ja potrebujem.
ja si navcítim, navnímam vašu situáciu tak, ako je z neutrálneho pohľadu a vysvetľujem veci postupne tak, ako sú, ako sa stali a vysvetľujem to, čo ty momentálne potrebuješ počuť k tomu, aby si sa z tej situácie vedel dostať. Na to, ako keby primárne slúžia moje výklady, za mnou chodia ľudia, ktorí potrebujú pomôcť, ktorí si nevedia rady s nejakou situáciou, ktorí chcú počuť tú radu do života odo mňa. Ja som prostriedok, ja som médium, skrz ktoré tie informácie prúdia a viem vám ich ľudskou rečou vysvetliť vďaka tomu, že som človek v 3D zemi, v 3D svete a vesmír ma používa v podstate na takéto prekladanie, volá sa to channeling. Je to dar, s ktorým sa dá pracovať, ktorý ja nemám napríklad stále zapnutý, že ja si prosím, aby som channeling mala zapnutý práve vtedy, keď vykladám, ale ja už automaticky, ja dovykladám karty, ja sa očistím od negatívnej a cudzej energie a ja si žijem ďalej svoj život tu ako Radka, ako Radoslava v tomto fyzickom svete. A ja nie som typ človeka, ktorý by spiritualitu riešil neustále. Ja si uvedomujem, že som duša, ale prišla som do fyzického sveta na to, aby som riešila fyzické záležitosti. A to spojenie so spiritualitou je tak pol na pol. Polovicu života žijem fyzicky, polovicu duchovne a jednoducho moja bytosť to prepája. Tarotové karty primárne neslúžia na to, aby ste si veštili budúcnosť, pretože budúcnosť je menná. Sú určité veci, ktoré my máme dané ako duša, ktorými by sme si mali prejsť v tomto živote. Ale stanú sa vtedy, pokiaľ ideme tou cestou, ktorá nám je v úvodzovkách predurčená a kartár, ktorý vykladá budúcnosť, môže vidieť tvoju aktuálnu životnú cestu, na ktorej sa pohybuješ, ale ty svojim rozhodnutím vieš kedykoľvek z tejto cesty zísť. Tým pádom niečo, čo bolo tu a čo ten kartár ti vykladal do budúcnosti, že tak bude, ono to tam bolo, on to videl, je to reálne, ale ty si sa tu niekde na polceste rozhodol nejak inak, ako boli tie tvoje rozhodnutia pôvodne predurčené a ty si zmenil svoju cestu a už nejdeš smerom k tejto budúcnosti, ale ideš úplne inde a tú budúcnosť ti pravdepodobne už ten kartár nerozprával. Takže niekedy sa môže stať, že výklad na budúcnosť, čo bude, sa nestane, pretože si ďaleko od tej cesty, ktorú ti napríklad ten kartár veštil. A ja neriešim teraz vôbec vešcov, ktorí klamú a vymýšľajú si veci, ale myslím reálnych kartárov, ktorí majú dar a ktorí vidia a ktorí si uvedomujú, že si takýmto spôsobom, teda klamaním, absolútne nebudú špiniť svoju karmu a rozumejú zákonom, rozumejú vesmíru a majú srdce. A takíto ľudia klamať nebudú, nevedia. A už vôbec nie takýmto špinavým spôsobom. Myslím si, že je dôležité, od koho si dáte robiť výklad, pretože tak ako každý človek je iný, tak každý kartár je iný a rozpráva iným spôsobom. A niekto vám môže sadnúť, niekto vám napríklad sadne menej. Ja sama som mala výklady od rôznych ľudí a tiež som to takto mala. V podstate mne každý kartár povedal jednu tú istú vec, čo sa týka mojej budúcnosti. Boh vie, či sa to stane, uvidíme. Keď sa to niekedy stane, ja vám to určite dám vedieť, ale myslím si, že to je tak ďaleká budúcnosť, že ešte pár rokov si na to počkám. Takže je dôležité, akého kartára si vyberieš. Mal by to byť človek, ktorý ti energeticky sadnie, ktorému vibe toho človeka sa ti proste páči a intuitívne si to samozrejme nacítiť, či je tento výklad pre teba vhodný teraz, áno alebo nie, nič medzi nie je. Pokiaľ tvoja odpoveď nie je 100% áno, tak je to zatiaľ nie.
Čo sa týka toho vykladania budúcnosti, ja vidím do budúcnosti, pokiaľ sa ma niekto niečo také spýta, ale nevždy mňa ten výklad pustí k tomu vám tú budúcnosť povedať. A niekedy sa mi to stáva, že niekto sa pýta vyložene na budúcnosť a mňa zhora, lebo ja keď vykladám, je dôležité, aby ste si spravili ochranu. Keď idete vykladať karty, musíte byť v stave neutrality a musíte mať ukludnenú myseľ, nemôžete byť emočne preťažení, pretože to bude zasahovať do toho výkladu. Takže radšej si vždy počkajte, až budete v kľude, budete takí, že nič nemusíte riešiť, budete mať čas a v kľude sa zastavte a zapalte si sviečku, bielu ideálne, na očistú ochranu. Biela sviečka je základ. Ja si väčšinou ešte aj zapalujem nejaké voňavé tyčinky. Pred výkladom očistím sa s bielou šalviou. Je dôležité, keď čistíte s bielou šalviou, aby ste vkladali ten zámer. Ja komunikujem s anielmi, ale musíte to konkretizovať. Takže vždycky hovorím moji anieli strážni, pretože anieli môžu byť aj padlí, hej, môžete sa k akýmkoľvek entitám prihovárať a to už potom nemusí byť úplne fajn pre vás, môžu vás zavádzať. Takže čo ja vždycky robím pred výkladom? Zapalím si sviečku, zapalím si niekedy vodnú tyčinku a očistím sa s bielou šalviou a prosím anielov, mojich anielov strážnych o pomoc pri vykladaní, aby daná osoba odo mňa dostala všetko potrebné, čo momentálne potrebuje, to najdôležitejšie. Prosím mojich anielov strážnych o ochranu a o očistu a aby moje vedenie bolo čisté. To je základ, toto robím vždy. Následne si začnem vykladať. Zapnem si nahrávanie, pretože ja posielam výklady formou hlasovej správy na WhatsApp a fotky kariet. Takže zapnem si nahrávanie na diktafón a už valím. Už jem bomby. Už to vidím. Za každým, keď niečo vyložím, odfotím si karty, začínam vždy s tarotom. Neskôr ja mám ešte 5 balíčkov s odkazovými kartami, takže na záver ja robím to, že si ešte vyložím z tých odkazov, čo má ten človek počuť, niečo k tomu poviem, odfotím, posielam výklad. Ešte chcem povedať, že čo sa týka tej budúcnosti, ja keď vidím budúcnosť, že je mi dovolené vám ju povedať, sprostredkovať a napríklad je už určená, že sa to naozaj stane, tak vtedy to poviem, pokiaľ to oni zhora odo mňa chcú, aby ste to počuli. Vždycky, keď to poviem, tak je to pre niečo, z nejakého dôvodu. To máš vedieť. Každá jedna vec, čo ti tam poviem v tom mojom výklade. A výklady odo mňa sú od srdca, sú čisté, sú vedené láskou, sú vedené svetlom. Niekedy vedia ti otvoriť oči. A o tom sú moje výklady. Nikto iný na svete nevykladá tak ako ja. A rozmýšľam, že čo ešte by vás ešte mohlo zaujímať. Možno poviem niečo k tomu, ako som sa ja tarot učila, pretože vykladanie tarotu je 90% o intuícii a 10% o tom, čo vám rozprávajú obrázky. Ukážem vám, aké karty ja používam. Toto sú klasické Rider-Waite karty, s ktorými je dobre sa učiť. Keď sa učíš, keď začínaš vykladať, určite ti odporúčam, aby si začínal s týmito klasickými kartami, pretože podľa nich sú všade vysvetlené interpretácie, je to úplný základ. Keď začínaš, uč sa podľa týchto kariet. Rider-Waite Tarot. Tarot sa učí proste tak, neviem, ja som sa to učila podľa knižky, púšťala som si nejaké videá, normálne som si zaplatila tipkyňu, ktorá na Hero, myslím, že alebo na Patreon rozpráva o jednotlivých kartách alebo o veštení. Proste normálne počúvaj. Ja sa najradšej učím veci počúvaním. Ja nerada čítam, ja neznášam čítať knihy, pretože ma to vždycky hádže späť do školy a ja som nenávidela školu, takže nemám rada ani čítať. A keď si niečo prečítam, je to väčšinou iba nejaký krátky článok
ale ja väčšinu informácií, ktoré vstrebávam, je z videí alebo z podcastov a tiež si rada pozriem tie veci vizuálne. Takže takto som ja začínala si nejak každú jednu kartu si o nej niečo načítať, niečo napočúvať a sama si možno navnímať, aký význam ja mám, napríklad, aký dojem ja mám z tej karty. Každú jednu kartu si proste takto popozeraj. Čo ti hovorí? Čo proste, o čom je ten obrázok? Hej? Mince. Vieme, že mince sú o fyzickej realite. Takže v tom fyzickom svete na niečom pracuje. Je to hmotná práca. Hej? A eventuálne, keď na niečom pracuješ, tak čoskoro budú výsledky. A tam sa dopracuješ, ale momentálne si v tejto fáze. Máš karty, ktoré ukazujú na osobnosť. Hej? Král, páža, čo tam je, rytier, kráľovný. A máš to aj vo veľkej arkane. Cisár, archetyp cisára. O čom je ten cisár? Však sa pozri na tú kartu, máš tam oranžovú farbu, to je sebavedomie, to je sila. Hej, je tam žltá, sedí v červenej, ktorá poukazuje na fyzický svet. A znova, ten človek proste v tom fyzickom svete má obrovskú moc. Často je to nejaký podnikateľ, vedie firmu trebárs. Je to silný muž. Veľkňaz. Hej. Veľkňaz, spiritualita, duchovno, veľmi sčítaný, múdry človek, dospelý, často sú to starší muži. Slnko, radosť, krása, detská radosť, krásne časy, hravosť, žiarivosť, nádej, úspech. Vyjde slnko, hej? Metaforicky, konečne vyjde slnko. Krásna karta. Je tam hojnosť. Hej, sú tam vyzreté tie slnečnice. Dozrel čas na radosť, na oslavy, na krásne chvíle. Usmeje sa na teba slnko. Treba trošička metaforicky rozmýšľať pri tých kartách. Alebo respektíve nerozmýšľať, ale viacej vnímať. Lebo ako už som hovorila, je to 90% je o intuícii. Informácie, čo ti chodia. Ty nepotrebuješ o tom človeku poznať nič. Poviem vám ešte zásadnú vec, ako som sa ja učila vykladať pre druhých ľudí. Začala som teda tak, že som si nejakým spôsobom navštudovala tie karty, hej? A už som mala nejaké to info, že čo asi aká karta CCA znamená, ale to vám je úplne na prd, pokiaľ to nepoužívate v praxi. Takže, aby som to pretavila do praxe, aby som mohla vykladať ľuďom a pomáhať, potrebovala som sa naučiť robiť tie výklady, nie len význam tých kariet. A ako som to urobila ja, ja už som mala nejaký základ, nejakých ľudí na Instagrame, ktorí ma sledovali kvôli mojej kreatívnej činnosti, dajme tomu, hej, malba a tak ďalej. A mala som tam už proste nejakých ľudí, nejakú základňu. Prvé výklady moje boli zadarmo. Dala som storku, ak niekto chce krátky výklad, napíš mi DM a vybavíme. Pamätám si, že ten prvýkrát vždycky sa mi na to ozvalo veľa ľudí, lebo samozrejme je to zadarmo, ľudia sú zvedaví, chcú vedieť. Každý jeden človek bol z môjho výkladu úplne v piči, úplne bol hotový, vybavený. Neskôr mi ešte aj ľudia písali a ďakovali za to, že naozaj sa to stalo, ak som niekomu napríklad v budúcnosti hovorila, že sa to naozaj stalo a v tom momente veci, ktoré som im ja rozprávala, to boli väčšinou to bolo presne to, že čo máš práve teraz počuť, čo je ako keby hlavná esencia mojich výkladov, čo máš práve teraz počuť. To je najdôležitejšie, to hovorí za všetko, tam môže byť čokoľvek v tom. A je to presne vždy trefné na tú tvoju situáciu, pretože to proste vidím. Prvé moje výklady boli takto cez Instagram cudzím ľuďom. To je dôležité, že cudzí ľudia. Lebo napríklad, keď som vykladala sebe, ja som bola tak emočne naviazaná na svoj život, že vtedy som sa nedokázala na svoj život pozrieť z nadhľadu. Takže čokoľvek som si vyložila sama sebe vtedy, ako by som nevenovala úplne takú pozornosť
tej objektívnej pravde a to je to, že ty musíš byť odosobnený od tej osoby. Samozrejme je ťažšie byť odosobnený od svojho života, než od cudzích ľudí, ktorých nepoznáš. Všetko, čo zo mňa v ten moment ide, je úplne akoby neutrálne. Nie som emočne, ja ako osoba, ako Radoslava, zainteresovaná do tvojho života, hej. Mňa, Radoslavu, tvoj život nezaujíma, ale moja duša v tom výklade sa ti snaží pomôcť. Asi tak by som to povedala. Asi tak by som to vysvetlila. Moje výklady majú 99% úspešnosť. Minimálne, jak som robila 500 výkladov, tak možno 5 krát sa stalo, že mi niekto napísal, že to moc nesedí. 5 krát z 500 výkladov. Takže moje výklady majú obrovskú úspešnosť. Takže začala som vykladať cudzím ľuďom v pár vetách. Som proste vtedy začala vlastne tým, že som písala. Čiže nerobila som hlasové správy, ale písala som. Normálne písala som a zo mňa to išlo. Zo mňa išli tie informácie pre teba. A ľudia boli z toho nadšení, mali už vtedy na začiatku tie výklady obrovský úspech a ešte sranda, že ja som si na začiatku ani karty nevykladala. Ja som to volala, že výklad. Aj prvé moje výklady, čo som robila, ja som ešte nevedela tak dobre pracovať s tými kartami, takže ja som to robila intuitívne. Mne intuitívne chodili správy pre vás. Až potom som si povedala, že však tie karty mi môžu byť dobrou pomôckou a naozaj až neskôr som začala reálne si spájať intuíciu s tými kartami. Čiže pre mňa to tiež nebolo úplne jednoduché sa naučiť na tie karty a možno taký tip pre vás, kto sa učíte vykladať tarot, robte to intuitívne, cudzím ľuďom, ktorí vás nezaujímajú, ako vás, ako osobu, pretože sa nepoznáte, hej? Proste vykladajte. A čo sa týka samotného vykladania, ja vykladám tak. Zoberiem si karty. A inak toto je balíček, ktorý ja nepoužívam momentálne. Ja používam tieto karty svetla, neviem úplne, ako sa to preloží do slovenčiny, ale myslím, že sú aj v českom alebo v slovenskom vydaní. Ja mám tieto anglické. Tieto sú jedny asi z najznámejších balíčkov kariet a majú krásne zinterpretované obrázky. Do takého moderného štýlu mi príde, že sú krásne. Toto je jedna z mojich najobľúbenejších kariet, karta hviezdy. Že veľmi sa mi páčia tie ilustrácie a ja som si tento balíček vybrala na základe toho, že kartárka, ktorú som ja sledovala keby primárne na začiatku, tak presne tieto karty vždycky používala aj v mojich výkladoch, aj v kolektívnych a momentálne už asi rok vykladám proste iba s nimi, možno aj dlhšie. Však akože sú aj také, že opotrebované trošku, ale mne sa to páči na nich. Že toto je balíček, s ktorým ja momentálne pracujem. Ale ako som hovorila na začiatku, tiež veľmi krásna karta milenci. Ale často je taká zavádzajúca. Ja ju už mám rada, ale aj ju nemám rada. A keď si všimnete, tá karta milenci, ona v tom pôvodnom tarote je veľmi podobná s kartou diabla. A preto ja to nemám rada. Ale to súvisí už zase s tým, aký ja som človek a čím som si v živote prešla, že proste ja si automaticky kartu milencov spájam s diablom a kto pozná ten význam tých kariet, tak asi chápe. Ja vám to ukážem, keď to nájdem. Hej, potom samozrejme trojka mečov. Neznášam tú kartu a zároveň ju milujem, ale neznášam ju. Pretože je o rozchodoch, o definitívnych koncoch, kde už nie je proste návrat. A ja mám na jednu takú počesť, ju mám dokonca vytetovanú na nohe, túto kartu. Z dôvodu, že som si prechádzala veľmi nepríjemným obdobím. Vidíte, zamilovaný a diabol. A
sú si neskutočne podobné tie karty. Je to ako svetlá a tmavá dvojička proste. Ale nemyslím farebné, ale skôr dobrá a zlá. Hej, tak som to myslela. Dobrá a zlá dvojička. Neviem, či mi ešte niečo napadá k tomu tarotu. Musíš si nájsť svoj spôsob toho, ako to tebe vyhovuje. A hlavne to rob. Lebo podľa mňa ľudia majú strašný problém s tým niečo robiť. Že ty, keď niečo sa chceš naučiť, nestačí ti čítať, ale choď to robiť. Choď to robiť. Proste hoď sa do tej vody a rob to. A to je najlepšie. A už uvidíš, ako ti to pôjde. Nad tarotom nemôžeš rozmýšľať. Ty musíš vedieť. To z teba musí ísť. A nedávaj sa do nejakej role kartára na silu, pokiaľ to úplne tak naozaj necítiš. Ja som vždy veľmi vďačná za to, že chcete odo mňa výklady. Mňa to naplňa vyloženie pre vás tie výklady robiť. Vždy ma aj poteší, keď za mnou niekto opakovane príde, lebo viem, že to robím dobre. Takže a viem, že napríklad aj vy si z toho beriete to ponaučenie. A niekedy možno život netreba brať tak strašne vážne. A myslím si, že by ste sa ušetrili o veľa problémov, keby ste niektorí zbytočne moc neanalyzovali, neverili ničomu a možno trošku viacej otvorili svoju myseľ a neboli tak zadúbení a zaslepení, pretože škodíte tým iba sami sebe. To je odo mňa všetko. Ja dúfam, že som nič nezabudla povedať. Som vďačná, že ste si pozreli toto videjko. Mňa veľmi bavilo ho točiť, lebo mám pocit, že je to konečne niečo zmysluplné, čo môže niekomu aj pomôcť. A nie je to len také, že by som do prázdna rozprávala. A veľmi ma to bavilo. Som vďačná za vaše pozretia, za označenia, páči sa mi to, pokiaľ to tak cítite, za odber a prajem vám pekný zvyšok dňa. Ahojte.